Takže čaute, dneska to bude ďalšie oranie so Zetorom Krystalom 12045. Takže čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa z Agro.sk. No, stále na tom istom poli sme. Kolega stále 161,45. Ja nemám preto tú 120, lebo pokazená. To vedel, že sa pokazí. Nik. Išli sme, zadralo to heno v poli, v lese a krútilo, boli sme ťahať na tomto modrom, lebo modrý je najsilnejší traktor tu z nás. No a bol ťahať. No a potom to dotiahnu na družstvo, pozreli, kvakali na prdeli. No tak išli sme, je to teraz v opravárni, na družstve tam. No poď. Ale radi, čo? Vacína. Tento zasa ide hore. Ja nechám. Späť dolu. Už to dohrávame pomaly. Bo nech on to dohore, ja už idem na družstvo. Idem na družstvo po cisternu, ideme ťahať. Ozvem sa vám, keď budem na ceste s cisternou. Takže čaute, tak nakoniec sa opravil 120-45 červený a nakoniec ani nemočovkujem, ale vápnem. Prišiel som na družstvo, povedal som tomuto šéfkovi, že idem močovkovať, a on taký, že močovková cisterna je vo práve tiež. No tak povedal, že idem vápniť. Sa dostal do stredu. Ja to dám. Máme starú. Mimochodom, počúvajte. My sme v Piešťanoch. Prečo sakra mám RK SPZ-ku? Prečo mám Ružomberok SPZ-ku? Čo my sme pracovali týmto? No, ideme.
Len tak tu na kráši. To tu máme ešte srali Pinavci. Otvorím vás. Gotta be the first, that's why ladies choose me. All up in the news, cause we so cute. That's why we so huge. Illogical girls know how I feel. Daily spec, I keep it real. Not a China man, cause I ain't from China, man. I am Japan, man. You see me go coming out of that black man, that's a lot. You wonder where he get that kind of money? Don't worry about it. Let's go. Dobra, to dwie. Ten tam stále orie. A nevie oni, že nápne. Mohlo by ísť druhé ozone. Oni pôjdu. O, to je zvuk. Tak. To už nemáme. Nedám dorobiť. To už je tak 100%. Odsúvať. Nemám odsunuté. Pána toto. Ježiško. To je tu na minúty pozerať. Jedeme na družstvo, ale kde ideme? No, ideme do obchodu, do Michelinu. Tam máme zatiaľ čus, ja sa ozvem potom, keď tam budem. Takže čaute, mám vápno naložené a ideme to ešte zvapniť.
Je úplne všetko. Začínam ráno, perím babe, cez noc a je palmo. Cede. Cestári sedia doma pri káve, nechce sa štartovať tej starej kráve. Zapínam telku na hovno správy, ľudia sú piči, nik nie je zdravý. Chrípku má väčšina národa, na každom rohu je nehoda. Je nehoda. Je nehoda, už sa chytám za hlavu, rozjebal som nápravu, auto zrelé do šrotu, jebať takú robotu, jak ma niekto vytočí, dneska dobre neskončí, pri tej šupe do plota, udrel som si chobota. Je nehoda, je nehoda. A toto všetko minúty. Nesponzorujem, nepočúvajte. Dobre. Zdravte Bastafix a ak si chceš na Vianoce spraviť radosť, takisto mne, klikaj na Mafiano.sk. Všetky